pašiankové obdobie vrcholí, čoho dôkazom sú veselice a pochovávania basy. Aj na Kopaniciach už po tretí rok si v základnej organizácii jednoty dôchodcov Slovenska povedali, že by bolo dobré obnoviť tieto staré zvyky. Chodili basky akože po domách, prišli do každého domu, zaspievali ako tým domov, čo tam bývajú a no, zatancovali a prešli celú dedinu, dvomky, baňu. No, aby bolo veselo, voľa, kedy sme to tiež tak chodili, keď sme my rástli. My sme členky napiekli, sme šišky, klobásy sme upiekli, praženicu teraz sme spravili, čo fašiankovníci dostali, vajíčka, slaninku, klobásy. A prebehlo to tak, že teraz ukončíme všetko a budeme pôstiť do tej Veľkej noci. Aj keď program mali robiť až 3 súbory, nakoniec to všetko musel zvládnuť len senior Dolné Hámre. Pôvodne mali vystupovať aj naše dievčatá, ako že sú všetky choré, aj náš heligonkár sú chorí, tak museli sme to takto spojiť, že len ten súbor senior z Kyslej nás spravil celý fašan. Tak by to malo byť každý rok a som veľmi šťastná, že sa to obnovilo. A čo vám ešte? Neviem. Čo sa vám na tom najviac páči? No to, že sa stretneme tu všetci z obce alebo tí Kopaničania a zabavíme sa a že teda ten program a prídu nám pomôcť aj z Kyslej, seniori a tak. Považujem to za to, že je to veľmi dobré s tým, že sa tie tradície proste udržiavajú. Že sa to tak stále ešte za pár ľudí, alebo taký menší počet ľudí, lebo dá sa podať, je nás tu už skromne, možno nejakých 100, myslím 8 alebo 10. A myslím si, že spraviť tiež takúto akciu potrebuje hromadu času, čo viem teda aj ja ako veliteľ požiarníkov, že keď niečo chcem robiť, tak tých ľudí musím niečím navnadiť a niečím ich k sebe pritiahnuť, čiže asi tak. A za vaši mladí časti sa aj zapájili do sprievodu alebo tak, nie? Ale ja som nie jesť tak ďalto, ja pochádzam zo Štiavnice. Si? Že ja som nie jesť tak ďalto, ja pochádzam zo Štiavnice. To nevadí, ale tam to nebývalo? No, nie je také, nie. Meste to nie je také ako na dedine. A veru, sobotný podvečer na Kopaniciach bolo o zábavu postarané. Ale jednu chybu to predsa len malo. My sme spokojní zatiaľ, je to dobré. Len keby sme mali väčšie priestory, lebo to je pre nás málo. Veľa ľudí sa sem ani nedostalo, takže